Ak nechceš na nový rok skončiť s obrovskou opicou, týchto 5 vecí na Silvestra nesmieš robiť. Vyhni sa sladkým koktejlom a likérom. Cukor spolu s alkoholom je recept na katastrofu. Vol radšej kvalitné suché víno alebo čistý alkohol bez prímesí, ako je napríklad suchý rum, single malt whisky alebo kľudne aj kvalitný gin a vodka. Na sladené nápoje radšej zabudni. Za každým pohárom alkoholu vypí pohár čistej vody. Tvoje telo ti poďakuje a hlavne sa na druhý deň ráno nebudeš cítiť ako zárodok Lorda Voldemorta. Alkohol na lačný žalúdok? Zlý nápad. Dobre sa najesť z niečoho bohatého na bielkoviny a tuky, aby si spomalil vstrebávanie alkoholu. Šumivé víno môže byť fajn, ale bublinky sú boostom vstrebávania alkoholu. Takže radšej to s nimi nepreháňaj a keď už, tak vol radšej extra dry alebo brut. Pred spánkom sa nezabudni napiť. Ideálne si daj aj nejaký multivitamín, ktorý ti pomôže telo zregenerovať a doplniť živiny. Pamätaj, nový rok sa začína lepšie, keď s migrénou nesedíš nad toaletou. Takže to s alkoholom neprežeň, skús tieto moje tipy a uvidíš, že sa budeš cítiť skvele. Prajem ti šťastný nový rok.